Antické zeminy florenské iridescente je dokonalá umelecká dekorácia s jemným farebným prelivom a plnou svetielkujúcou eleganciou, ktorá nenútene vyžaruje skvostné perleťové odtiene. Je určená pre tých, ktorí veria, že skutočná dokonalosť sa skrýva v osobitom a nevšednom vzhľade. Pre tých, ktorí veria, že snaha o dosiahnutie nevšedného osobitého vzhľadu je tým pravým estetickým zážitkom. Je koncipovaná tak, aby nevyčerpateľné skúsenosti umelcov 17. storočia splynuli s tými najprestížnejšími modernými interiérmi nového tisícročia. Pre vytvorenie dekorácie iridescente potrebujeme podkladový náter iridescente neutrálny základ, tonery a špeciálnu prísadu perle de luce v odtieňoch fialovej, zlatej, zelenej, červenej, modrej a oranžovej farby. Pre dokonalý dekoračný efekt odporúčame používať štetec a hladítko Candice. Po zvolení požadovanej farby a odtieňu z katalógu sfarbíme podkladový náter iridescente pomocou tonerov. V tejto ukážke používame 3 tonery k dosiahnutiu zvoleného odtieňu. Všetko dôkladne premiešame. Nanesieme 2 vrstvy sfarbeného podkladového náteru, ktorý riedime 20 až 30% vody. K tomu, aby sme zmiešali špeciálny prášok so základom, použijeme vrtačku s mixovacím nástavcom. Antické zeminy florenské iridescente nanášame štetcom nepravidelnými krížovými ťahmi. Následne sa maľba zjednotí štetcom bez farby. Asi po 10 minútach dokončíme dekoráciu hladítkom. Tento produkt nemá žiadne problémy s viditeľným presahom a spojmi.